Ahojte, ja som Rebeka a na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takýto veniec. Predtým, než začneme, si prosím prichystajte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Začnite tým, že si jemne ceruzkou nakreslíte kruh. Nemusí to byť úplne presné. Z jeho vonkajšej strany potom nakreslíte malé kopčeky, ako keby ste kreslili kvetinky lupienky. To isté, len naopak, spravte aj z vnútornej strany. Keď je základ venca hotový, môžete vygumovať pomocnú čiaru. Už stačí len venček vymaľovať na zeleno. Keď je venček hotový, môžete ho ozdobiť. Ja som mu nakreslila červenú mašľu na vrch a potom som ho omotala stužkou. Tu nakreslíte iba ako mierne zatočené čiary, ktoré smerujú zvnútra venca smerom von. Ďalšie som pridala vianočné gule. Tie sme sa učili kresliť minulý rok. Ak si chcete nakresliť podľa návodu, link nájdete v popise tohto videa. Nakoniec som malými žltými bodkami nakreslila svetielka. A to je všetko. Ak by sa vám dnes ešte chcelo kresliť, v popise tohto videa nájdete linky na ďalšie dve videá, pomocou ktorých si budete vedieť nakresliť hviezdičky a mašličku. To je na dnes všetko, kreslíme zase na budúce. Ahojte!